Máme za sebou vstup do nového ročníka Slovnaft Cupu a v celku ľahké víťazstvo. Aký to bol zápas? No, taký klasický tento pohárový v týchto úvodných kolách, takže bolo to o tom, aby sme to nepodcenili, aby sme začiatok zachytili, išli do vedenia a to sa nám podarilo a myslím si, že ten tretí gól na začiatku polčasu ich už úplne ten ich odpor nejak zlomil a už to bolo v poriadku. Aké sme našli túto v Tisovci prostredie, podmienky napriek vytrvalému dažďu, ale ako ten trávnik bol vo veľmi dobrom stave. Presne tak, ja som sa trošku toho obával, že ten trávnik bude trošku podmočený alebo bude trošku nejaký taký hrbolatejší, ale myslím si, že ihrisko na to, aké to bolo asi počasie, tak vo veľmi dobrom stave a z tohto pohľadu som ja milo prekvapený. Ty si tiež vyšiel z regionálneho futbalu a podporuješ jeden z regionálnych klubov. Pred zápasom si bol súčasťou odovzdania sady dresov domácemu týmu do 17 rokov. Ako vnímaš aj takúto drobnú pomoc? Super. Bodaj by takto sa to robilo stále pri každom zápase, keby bola taká možnosť. Takže ja si myslím, že pre tieto kluby a hlavne pre tú mládež a pre tie deti, lebo v dnešnej dobe to asi nie je také jednoduché prilákať ich na futbal alebo nejaké športoviska takto na takýchto menších mestách. Takže ja si myslím, že parada. A mohlo by to byť, hovorím, každý zápas takto.